Máme tu niekoľkonásobné zlomeniny a popáleniny 3. stupňa. Zásah elektrickým prúdom. Má poškodené aj pľúca a popálený 35% tela. Láska, kedy sa preberie? Otázka teraz nie je kedy, ale či sa preberie. Odkiaľ toto máte? Ja som sa popíchala pri tých matracoch. Veď ja som v živote nikdy nebol zamilovaný. Vieš, čo to je? To dieťa má úplne inú krvnú skupinu ako vy a váš muž. On nie je otcom dieťaťa. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.